Základná škola Drieňová žije medzinárodne vďaka programu Erasmus+. Na návštevu tentokrát prišli žiaci z Talianska, ktorí spoznávajú slovenské vyučovanie aj kultúru. Spolu so svojimi rovesníkmi prežívajú dni plné nových zážitkov, priateľstiev a inšpirácie. Základná škola Drieňová už dlhodobo podporuje myšlienku medzinárodnej spolupráce prostredníctvom programu Erasmus+. Cieľom školy je umožniť žiakom spoznávať iné krajiny, tradície a prístupy k vzdelávaniu. Tento týždeň zavítala na Drieňovú skupina žiakov z Talianska. Tí prišli spoznať, ako prebieha vyučovanie na slovenskej základnej škole. Počas svojho pobytu sa zúčastňujú hodín, spoločných aktivít aj voľnočasového programu so slovenskými žiakmi. Je tu 10 žiakov z malého mestečka od Ríma s 2 zlatými pani učiteľkami. Žiaci bývajú v rodinách a vlastne tí rodičia sa o nich starajú ako o svoje. Je to veľmi zaujímavé, je to tu úplne iné ako u nás v Taliansku. Takisto tu máte viac prestávok. Keď nám tak rozmýšľam, mňa to v zásade teší, že môžeme ukázať aj kultúru a najviac zaujímavé na tom je, keď aj sa so mňou baví počas hodiny a zaujímajú, čo ja viem, slovenčina dneska sme mali napríklad. Myslím si, že je to veľmi dôležité takto cestovať, učiť sa iné jazyky a spoznávať nové veci. Je to taký, že stres, že či sa im to vlastne bude páčiť a či vlastne budú mať záujem o tú hodinu, alebo nie, ale je to aj celkom príjemné, lebo my sme v triede väčšinou takí uvoľnení, takže môžu zažiť tú zábavu, čo máme aj my v triede. Žiaci z Drieňovej na oplátku navštívia taliansku školu, aby získali nové skúsenosti. Mnohí z nich sa už na programe Erasmus+ zúčastnili a považujú ho za veľkú príležitosť, vďaka ktorej spoznávajú svet. Je to jedna úžasná možnosť a príležitosť pre deti už aj vo veku základnej školy, aby vycestovali do zahraničia a spoznali školský systém, tradície, kultúru inej krajiny. Je to samozrejme úžasná vec, lebo ja som to zažila kedysi len ako stredoškoláčka, respektíve vysokoškoláčka a vďaka pánovi riaditeľovi a tejto základnej škole to môžu zažiť aj naši žiaci. Bola som aj v Nemecku, v Rakúsku, v Poľsku a vo Francúzsku. Bola som v Portugalsku a to bola veľmi zaujímavá možnosť aj vidieť inú kultúru, aj jedla a celková škola je veľmi zaujímavá. Napríklad tiež portugalský jazyk som mala tú šancu byť na hodine. Okrem návštevy z Talianska sa škola už teraz teší aj na žiakov z ďalších krajín. V najbližšom období na Drieňovu zavítajú študenti z Česka, Nemecka a Portugalska. Aj vďaka takýmto výmenám sa základná škola Drieňova stáva miestom, kde sa stretávajú rôzne kultúry, jazyky a vznikajú nové priateľstvá. Pre TVR Valéria Konevých.